Ahojte, dneska tam u mojho prvého videa z Robloxu, myslím. A dneska zahráme so Sniperom. Čaute, čaute vy. Ideme nové jednotky. My si povedal, že dáme nejaké dve hry. Že? A ako mapu dávame? Sniper. Tak okej. Dám si random, lebo vypadlo, všetko si dám na random. Vypadlo random guny. Mám lúk, pištolku, tieto. Mám to všetko modré, lebo som modrý tým. Sniper, kde sa? Teraz nemám snajpera, takže som v nevýhode. Guli. To bolo dobre. Ja som za tebou. Nechaj ma. Ide byť. Yes. Koľko? To dáva mega veľa. Eliminoval som ťa. Teraz sem zase inakšiu gunu. To budem vymieňať. Lebo chcem byť taký, že... Chápete ľudia? Troška tak inakší, ako môj kamarát Sniper. Ty máš 5 považí? Nezasem ťa. Ale takto som mal RPGčko Sniper. To je jediná moja dobrá gana, že? Na mňa... Akože ľudia... Nie na mojom YouTube vyskakujú samé... Dobre, dal som mu. Dal som mu dola. Keby sa tu čujete, že prečo tu mám zvuk, tak som si ho vypol. Tak si udelal. To u kamaráta. Je to počuť trošku. Yes. Dobre. Ten lúk je nejako moc OP. Oni ho buffli, že mu dali viac toto. Že ho mne. Sniper, vieš, čo je to vlastne buff? Že to vole upgradery. To je buff. To je skoro naháňačka. A mňa vlastne zaujíma sniper, skáďa získal tie farby. A neviem, ja som... Prečo mi tá snajperka nechce padnúť, iba ten lúk? Nejako zázračne mi nepadá snajperka. Proste len... Proste som len spravil nejaký daily task, alebo čo som spravil a niečo mi to dalo. Skoro som trafil. Jak som ťa netrafil? Som krivý. Jak som ťa netrafil? Ja som, keď som hral bez kamaráta, tak som našiel cheatera. Som našiel typka, ktorý mal aim wallhack a chcel ma zabíjať cez steny. To musel byť ľahký. Nebol ľahký. Nemal ľahký, že akože šťastie. Mne nechce padnúť to snajperka. Teraz alebo nikdy. Padla mi snajperka. Tak teraz mi padla... Vôbec som to nevybral sám, vôbec. Nie.
70. A som spadol. I am Steel. Ja som... Troška psychicky neutrálny. Jak som taký krivý? Yes! Konečne. Ja som ťa skoro dvakrát trafil do hlavy. Len s mojou krivosťou. Chápeš? Zabíjaj ma teraz, lebo ja si dávam ešte zami. Ani neviem, kde si. V tej sivej budove, ktoré už mám. Kde si? Ej! Skoro. To je raketomet. Ja som tam zlákol. Vážne. Tak ty si král. Ja som ťa zlákol. Vôbec nic mi neobral. Som si držal životy celé. Teraz shotguna mi padla. To je docela zácne. Na moje laky. A teraz kde si? Na stojce. Ja stojím na akej? Na tej. A ty víš, čo mám v ruke. Goofy. Skibidi-dup. Skibidi-dup. A Goofy. Remíza. My sa naraz zabili. No neboj, to sa mi... Ale stalo. Ten bude na slepo. No nie, ja viem, že čo to je na svetlo. Ja veľmi viem dobre, čo je to na svetlo. No vidíš, vedel, že teraz si to pokazal ty. Ja si počkám, pokiaľ to si na zemi, či si stále na svetlo? Na stojce som schovaný. Piempie. Ja, kde si? Ty klamal, ty si kecal! On kecal! Ja ti neverím. Ty kecáš. Ja som vedel, že ty kecáš. Lebo som to nevidel na ani jednej streche. A teraz budeš iba na streche. Nie, Damina! Nie. To je môj Juro, to je môj kamarát. Môj sused, áno. To bol môj sused. To je môj... Neviem, asi možno štíhame jednu vôbe. Neviem. Ale to meno je môj... What's that? What? Ľudia teraz videli... Vole... Mne to nedáva... Kamo, jak je mne? Máš, neviem čo, ale... Niečo nejde trafiť. Ja som dvakrát do teba... Ja som ti trafil na hlavu. A ty žiješ? Prečo si nepadol? A to máš cheaty. Nemám cheaty. Veď ľudia videli, že som ti dal 3-krát hlavu. Poď ešte jednu hru, to stíhame. Poď sem. Jo. Ale nesam sa na mňu. Ja som ti 3-krát trafil hlavu. To ľudia videli. Tú hlavu. Nie, da. Tak to skorej povieš? No nie. To si berem luk, lebo to, ja som akože bol... Mega klopík, ja si to pobím, jak sa to hovorí. Jup, na luku máš double jump, som teraz zistil. Som teraz spomenul. Nie, snajper, ty ma trolíš. A teraz za mňou príde snajper, že aha, to sa tu ukázal. Kámo, ja mám luk. Ja som to hovoril.
Že on to tu ukáže. Yes. Máš málo? 120? A guli. Jak si ma zabil? Veď som bol 2 metra. Aj, ja som to nepochopil. Buď máš aimbot, alebo ja vážne nechápem. Kde brokomiza? Ja som si mohla odstrať hlavu. Idem oknom. Prečo ja? Prečo vždycky ja? What me? Toto nemôže vyjsť na tie strechy inak. To asi vieš. Kto nám to zlezie zo strechy? Kto nám tu lezie po vláčiku? Kto je? No nie. To snad nie. Ja som taký skirivý a pochod sem. Nie, nohu, ja ju nenávidím. A po teraz zažiješ tmu. Yes! Yes, zažil si tmu. Teraz nerobme toto s tými smoke granátmi, lebo neháč. Snajper, ja s tebou nebudem hrať s tými granátmi. Ale hodím autné ok. Ok. Ty ma vidíš? Ty ma nevidíš. Nie, ja strieľujem random. Random, ale si ma videl. A kde som teda? Hej? Si mi videl rovno do očí. Ne, že pôjdeš tam, kde som ja. Tam sa začal pohľad, ale ja sa bojím, že... No jasne, on ma videl. Hrá sa, že ma nevidel. A dosť ma enerví. Kámo, som ti musel zdrhnúť takto. Si mi zabil. Jak si zabil za mňa? Radšej dá to SNGčko, lebo to SNGčko je 15 krát lepšie. Mám si ja zobrať brokovnicu? Môžeš. Máš teraz zasa RPGčko, lebo nič nemáš. Keby som ťa rád trafil, keby neskáčeš, ale... Čo to bol hit? To čo sú tí tvorci? Slepí? Alebo čo som iba ja? Slepý. Ja som asi vážne slepý. Ja do teba hodím shockwave, on sa zdraží. A trafí ako iného. Jasné, potrebujem používať shockwavey, aby to bola väčšia zábava. Že? Jo. Vážne, s tým RPGčkom tak otravný. No jasne, teraz som zakončil so svojím. Tak nič. Tak, dúfam, že sa vám video páčilo a nezabudnite dať like a odber a čaute.